celý deň našli čas, aby ste sa prišli pozrieť na obrazy, ktoré vytvorili štyria maliari, účastníci prvého maliarského plenéru na Liptove. Zrejme ste tu všetci ľudia, ktorí sa orientujú o lituárnom umení a viete, že tradícia maliarských plénerov je veľmi dlhá, siaha do impresionizmu a vlastne tiahne sa celou modernou históriou lituárneho umenia. Má aj dlhú tradíciu na Slovensku. Vyše 20 rokov bežal maliarský plénér v Košiciach, ktorý pred 5 rokmi zanikol. Slovenská lituárna únia a maliari, ktorí sa venujú krajinomalbe, spolu s galériou Petráš z Liptovského Mikuláša, kde pracujú syn a otec maliari, sa rozhodli obnoviť plenér na Liptove, v tej oblasti Slovenska, kde je krajina krásna, rôznorodá a veľmi inšpiratívna.